To je hubársky Armagedon. Peklo. To vyzerá fajne. Krásavec, chlapák. Čaute priatelia. Vítajte so mňou opäť v prírode a ja tu umieram neskutočným teplom. Posledné dni to sú 35-ky a tuto v tieni ešte akurát tak, ale na tom slnku, keď som sem troška išiel, tak to je za trest. A ja som sa vybral ešte ako také výskumník pozrieť, že čo títo extrémne teplá urobili v prírode s tými hríbami a hubami. Či niečo nájdem, alebo nie. Som si myslel, že sa tu osviežim troška v tom potvočiku, len je to úplne vyschnuté, už len taká bačurinka je tu z toho a samý hmyz, čo tam pije, čiže dneska to bude boj, no. Ale uvidím, čo tá príroda. Idem aspoň ešte pozrieť, že ako sa ten les správa v takomto extrémnom teple a to sú pre mňa tí najdôležitejšie veci tých informácií. No tak som zvedavý, tak či nájdeme nejaké hríby alebo nie, no. Ale bude to dneska veľmi ťažké. No, ako vidíte, toto za bežných okolností je korito potočíka, pekne steká tadeto dole, ale to sú tu len takéto pozostatky, kde je tá hĺbšia tá voda lebo odtiaľ spadá taký vodopádík ale je to katastrofa. To bude zase sucho a horúčavý a som zvedavý, že či vôbec niečo dokáže vyrásť v takomto prostredí. No a tuto vidíme, ďalej som objavil, sa nám zafarbila do červená. Takže myslím, že to bude nejaká krv alebo čo. Ťažko povedať, nevidím tu nič, ale môže tam byť niečo dole padnuté, takže ťažko povedať. Tam je hlbšia voda. No, tak vidíte, neoplatí sa piť hociakú vodu a teraz v týchto brečkách, no. Niečo tam aj pláva, tak som zvedavý, no. Nezačína to príjemne dneska. Strong, crazy beds on me. Back mid scroll, I'm getting arcane. No priatelia, v tejto džungli je toľko hmyzu. Katastrofa. Dneska to bude boja, sa už idem presunúť niekde do lesa, lebo šiel som pozrieť túto ten potok v akom je stave, ale dneska to je boj s horúčavami, so všetkým, s hmyzom ale tak kašľa na to, ideme do lesa. Ach Bože, aj na tom slnku to sa nedá vydržať. Už idem do toho lesa. Ježišmária, to bol zase nápad. Som mal dneska niekde si rozložiť v lese hamak a len tam ležať. Ležať niekde v tieni, v tráve. A ja sa tu musím teraz. Čo sa sťažujem. Ale nie, že som v prírode. Nevadí, ja si to užívam. No, už som konečne v tom lese. A je neskutočné teplo. Stále si hovorím, keď tu nerastli vtedy tí hríby a teraz v takomto extrémnom teple, tak sa tu zblázním. A len si, či to niečo mohlo vyrásť. Ale zase hovorím,
celý život sa snažím chápať prírode a lesu a vždy ma niečím prekvapí, takže a vždy ma niečo naučí a to je nekonečná studnica vedomostí a skúseností, takže každá skúsenosť má občas cenu zlata. Aj keď niektoré situácie sú náročnejšie. Toto je, hovorím, dneska to je extrémna hubačka ešte v takýmto krivom teréne. Bože môj, už som sa tu raz slušne povedané spadol som teda na dreve. Je to tu boj s teplom hríba tu zatiaľ nevidím ani jedného a to bol zase nápad v takomto počasí. Tak ale čo sa dá robiť? Hmyz, kuklorodky, hotové hubárske peklo. Toto. Aj keď telo trpí, duša je spokojná. A to je na tom najhlavnejšie. Keď hríby som nenašiel, tak aspoň som tu objavil takýto krásny bonsai. Takže, no, nádhera. No a teraz už by to chcelo aj nejaký ten hríb, ale som rád, že ja tu žijem a neviem si predstaviť, ako by sa chcelo hríbam raz v takomto pekle. To je za trest. Bože. Hubárske peklo v priamom prenose. No ale musím sa mám priznať, drží ma pri živote, že zobral som si výbavu na prežitie v extrémnych teplotách. Prenosnú chladničku a chladené nápoje. Možno si robím aj kávu. Alebo tak niečo. Ale chcem ešte pozrieť jednu horu. To je hubársky Armagedon. Peklo. Kašlite na tie hríby, ešte ich bude toľko v takýchto extrémnych podmienkach. Ešte si dajte hladovú sprchu. Ježiš, taká hladová sprcha. Jaj, Bože. No, priateľa, neverím, že tu niečo dokázalo sakra vyrásť v takýmto extrémnom teple. Chudák tuto na slnku. No ale tento chlapák tu predtým nebol, ale ako no, pozrite sami, že by aspoň nejaký hríb som našiel. No, však ešte nejako nesmrdí, tak no, uvidíme. Zoberiem ho, ale kým to tu prechodím, bojím sa, aby nedopadol ešte horšie, no ale uvidíme. Som prekvapený. Normálne, priatelia, neverím, že som normálne našiel nejaký ten hríbik. A to len idem popri cestičke a som to zbadal. Akože v tej predtým nič, absolútne. Idem do také ešte mojej druhej hory a uvidím, no troška ma to zase mi ten lezdel nejakú nádej, že predsa, ale tak uvidíme, či tam niečo, no ale už je extrémne sucho, no. Tak uvidíme, necháme sa prekvapiť, či niečo nájdeme. Ja už tu zomieram. A prišiel čas aspoň si sa čosi napiť.
niečo chladené, lebo odtiaľ potiaľ. Prišiel čas na moju survival výbavu do extrémnych tepelných podmienok a horúčav. Otváraj sa. Vidíte, už ani nevládzem. Nemám nejakú. Človek už mele z posledného. Poď moja. Trošička. To sú bojo posledné sekundy. Ale ja to dám. Ticho to zavriem. Nech mi to tu neutíka, to teplo. Na ostatné veci ešte príde dneskam čas. Ja sa tu, priatelia, troška posilním. Neuveriteľné koľko šťastia a pohodičky a všetkého spokojnosti vám dá len to, keď je 35 stupňov chladenú vodu. Je to až neuveriteľné, ale je to tak. Len mám tu jeden problém. Zatiaľ som našiel len jeden hríb. V minulom videu som našiel jeden hríb. A obávam sa, aby sa mi v tejto online komunite nezačalo prezývať nejakú, že jednohríbák alebo takto niečo, lebo ten online svet vie byť krutý, takže musím niečo spraviť preto, aby som ešte aspoň jeden našiel. Dvojhríbák. Jednohríbák. Neviem. Neznie to úplne zlé. Ale tak... Čo? Ale ja sa dneskam ešte pokúsim. A keď nie, tak ja sa znova vrátim. Vrátim sa silnejší a viac pripravenejší na tie huby a ich viac nájdem. To si môžete byť istí. Keď nie dnes, tak zajtra. A zajtra vlastne nie, zajtra idem do roboty. Ale proste som chcel povedať, že proste niekedy. Keď nie dnes, tak niekedy. No, tak, na zdravíčko. No, prišiel čas niečo s tým jednohríbom spraviť a uvidím. Ja sa nevzdávam. No, ešte nejakú nádej mám. Pozriem tuto. Minule sme tu aj s Peťkou našli tí dva dubáčiky. Len ťažko povedať. Či mi tu niečo skríži cestu. Ale nebol by som proti. Ale toto teploté nie je skutočné toto. Aha, suchohríb aspoň. Že by aspoň suchohríb v tomto extrémnom teple vyrastol. Ukáža mi sucháč. Sucháč, no. Nožička. Tu ostala, tu nechám, no. Ale vonia pekne, hríbovo. Už jak taký presušený. No, ďalší sucháčik tu vyrastol. Tak on to. No, chudáčik. Sú dosť také predsušené. No ale vyzerajú aj tú hlavičku dosť tam. Aj napadnuté červíkmi. No, tá hlavička možno lepšia, ale však nech to tu. Keď už máme hubárske video, nech aspoň nejaký ten hríb je tu. Zatiaľ ja neverím.
že by som tu predsa čo si našiel. Ukáž. No. To vyzerá fajne. To je neskutočné, že by. Predsa tak vidíte, že aj v takomto extrémnom teple sa dá niečo nájsť. No, hovorím, to je pekný fešák, no. Ale hovorím, už im chýba váha a všetko. Ale podarilo sa mu vyrásť. A ten vám poviem, že vyzerá normálne aj že by nemal mať žiadnych fakt zdravo. No, toto chlapák je ukážkový, no. To sa hocikedy nestane, že je bez červíkov, ale tento vyzerá krásne, ešte náhodou pozriem, ale no, poteší aj to. Fešák. No, krásavec, chlapák. We spent years in training, fighting battles uphill. When care is heavy and getting heavier still. If you need or want me, never too hard to find. You know the places. No, tak, aspoň čo si dneska nebudem jedno hríbák. No, mám tu dva také dubáčiky, dva sucháče, hlavičky, takže už budem viac hríbák. Ale tak lepšie ako nič, no. Ja si idem dať niečo pod zub. No, hovorím, chcel som si tu spraviť aj tú kávičku, len samozrejme, samozrejme som si zabudol, zobral som si kávu, zobral som si moka konvičku a čo som si plynovú bombu, ale zabudol som si dobrať varič. No, takže osud to takto chcel, že nebude dneskam žiadna káva, asi je moc teplo na kávu, tak ja si tu dám aspoň niečo pod zub. Ja, troška vodičku. Mám tu nejaké kokos. Toto potrebujem. To je ľadové jak šlak. Nejakú pareničku a takzvané. No, čo to tu máme? Mini klobásky. No, teda klobásku. Kabános. No, možno nebudem jednohrybár, ale budem chlap, ktorý chodí do lesa s poriadnymi klobásami. Tak uvidíme, či sú poriadne. Pozriem sa. Tvorím si tu túto pareničku. No. Poriadne klobásky. No.
Chlap s poriadnou klobásou. Tak sa mi to páči. A ešte aj príjemne vonia. Oj. Troška, jak sa hovorí, som asi s tým zatrepal. Ochutnám tento ľadový drink. To je radosť. To je. No, pustíme sa tohoto. Do tohoto kabanosu. Môže byť. Dneska to bude bez kávičky, ale aspoň si troška doplním energie a to sa mi väčšine stane, že niečo zabudnem. No a čo už. Troška pareničky. No uvidíme s tými hríbami ďalej. Chcelo by to poriadne popršať. Keby prišli aj také dny s dažďom. A potom by sa nám to mohlo rozbehnúť. Keď bude slabá letná, tak zas na jeseň, no čo už. No ja som si tu ešte zobral v tej kávičke, ktorú nemám, niečo fajné, sladké, ale musím to zjesť, aj keď nemám. No, vyzerá to celkom fajn. Keď není káva, aspoň niečo sladké bez kávy. No, idem na túto sladkú bombu. Dobrú chuť, priatelia. Dobre vychladený. V takomto teple môže byť. Fajno. Dneska je extrémne teplo, to je za trest toto. Na tých rybách, ale to som ešte pozrel, že či sa náhodou nejaký zázrak nestal, ale tak čo už. Mám čo robiť v prírode. Stále mám tam milión vecí na ochutnanie.
na recenzie rôzne výbavy. Toto som chcel ísť nejaké grilovať, aspoň ešte stihnúť k rieke Váh. Bože, milióny nápadov, len vôbec nemáme čas. Aj teraz sme chceli ešte s Peťkou ísť cez víkend niečo, ale zase sme museli ísť do roboty, takže zase nám to nevyšlo. Hovorím, ja aspoň takto vybehnem na chvíľočku, pozrieť tie hryby, Peťka niečo navarí doma, ale poviem vám tajomstvo, objednal som taký ten hmyz, takú výzvu, rôzny, neviem, či je to opražený alebo sušený, neviem, nejaký hmyz, asi pražený, červíkov, cvrčkov. Peťka bola na mňa nasratá, že ona toto testovať nebude, lebo ja viem, že ona má fóbiu zo všetkého hmyzu a teraz keď to by mala jesť, tak ja som zvedavý, či to dá aspoň do úst, ale verím, že to dá, takže pôjdeme to niekedy otestovať, tak ja verím, že sa na tom zabavím. Chudiatko, to bude musieť nejako zvládnuť, ale som zvedavý, že či sa prekoná a otestuje ten hmyz, tak bude sranda, no. A ďalšie veci, stále čosi, ale hovorím, málo času na tie veci, čo mám rád. Priatelia, toto by bolo z dnešného videa všetko. Dneska to bolo, jak sa povie to, jak som to nazval, hubárske peklo, lebo extrémne teplo, ale vidíte, aj niečo dokázalo vyrásť a tomu som rád, ale tak chcelo by to poriadne dážď, ale títo teploty dneska ma úplne zničili. Aj som unavený z práce, nie som úplne oddychnutý a keď človek ešte takto behá celý deň, ale nesťažujem si, psychicky si oddychnem a telo chvíľočku to ešte potrvá, kým si zregenerujem a my sa zase, priatelia, uvidíme zase niekedy na budúce pri nejakom fajnom videu niekde z prírody, uvidím, čo ma napadne. A jak sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite dať like, komentár a odber. Vždy rád čítam komentáre, takže a vždy poteší, keď niekto ocení tú snahu. Tak sa držte a vidíme sa na budúce. Čaute.